Natiahni ešte. Natiahni ešte raz. A po dole. Teraz sa natiahni za svojou špičkou. Ja moc nie som flexibilná, ale viem, že ty to dokážeš. Poď, poď, naťahuj. Ešte, poď, poď. Dobre, pokrč. A vyrovnaj pokrčenú nohu. Ťaháš, ťaháš. A teraz vyrovnáš obidve. Poď, poď, cíť brucho. A do detskej pozície natiahni. Dáme si teraz takú striežku. Nohy, celé chodidlo na zem, celé dlane na zem a len cítiš svoje nohy. Môžeme po špičkách, aby to nebolo úplne náročné. Špička, druhá. Druhá. Trošku nechaj. A druhá. Dobre. Stavíme sa, trošku sa vytraseme a idem na druhú stranu. Poď, druhá strana. Naťahuješ, naťahuješ. Vyrovnáš. Naťahuješ. Položíš. Naťahuješ. A natiahni sa za svojou špičkou. Poď, poťahaj. Natiahni sa za svojou druhou nohou. Ťaháš. Pokrčíš. Ťaháš. Pokrčíš. A sadneš si. A opäť natiahni svoju nohu. Cítiš toto celé, toto spodné celé. Naťahuj, naťahuj, poď, poď. Druhou rukou. Pokrčíš. Cítiš svoje stehno na druhej nohe. A teraz vyrovnáš obidve nohy, opäť ako minule. Ako na druhej strane. Cítiš brucho, ramena dozadu. Pozeráš hore a s výdychom pokrčíš do detskej pozície. Naťahuj, naťahuj. A opäť si dáme striežku. Pokrč, pokrč. Pokrč, pokrč. Krčíš na špičkách a teraz podrž. Nech cítiš svoje zadné nohy. Môžeš pomaly vyrovnať. Vydýchaš sa, vytraseš sa. Ruky, nohy, celé telo. Poskačeme si. Poď, poď. Skáčeme, šprint na mieste. Poď, poď. Teraz dva. Dva. A dokončíš. Dobre, trošku sme sa rozhýbali. Ideme na menšie groovy, na kroky a potom na konci si dáme krátku choreografiu. Takže poďme. Ideme. Začiatočný groove veľmi ľahký. Koleno k sebe. Kolena k sebe idú. Je to úplne jednoduché. Robili sme to aj minule. Trošku nás to zahreje a dostaneme trošku do seba bounce. Koleno a hruď idú spolu. Že sa stretnú. Keď pokrčíš koleno, pokrčíš aj svoju hruď. Lebo keby to robíš takto, vyzeráš veľmi, veľmi roboticky, takže tancuje celé telo. A do hudby. A dáme dva. A dva. Dáme 1, 1, 2. Čakaj. 5, 6, 7. A 1, 1, 2. 1, 1, 2.
Jeden, jeden, dva. Jeden, jeden, držíš, stále ideš. Nech to rozhýbeš. Ďalší máme slajdy do strán. Peruješ stále v kolenách, stále si v tých kolenách a stále držíš bounce, ideš, ideš do strany. Doľava, doprava a doľava, stále držíš bounce. Pôjdeme dva. A dva. Trošku sa s tým vyhráme. Pôjdeme jeden, von, zase von a vrátiš. Ešte raz, von, von a vrátiš. Opäť raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. Poď, raz, dva, tri, štyri, držíš bounce v kolenách. Raz, dva, 3, 4, poď, raz, 2, 3, 4 a pridáš druhú. 3, 4, druhá. Stále peruješ. A druhá, raz, 2, 3, 4. Vyzerá to, že to proste nejakú dráhu si držíš a stále cestuješ s tými nohami. Je to veľmi jednoduché, len stále treba držať ten bounce, aby to vyzeralo hip-hopovo a aby to malo nejaký pohyb. Takže drž bounce a 5, 6, 7, strana. Raz, 2, 3, 4, druhá. Raz, 2, 3, 4. Poď ešte raz, raz, 2, 3, 4, raz, raz, 2, 3, 4. Poď bounce, nech ho chytíš do seba. Bounce v kolenách a trup ťaháš dozadu. A kolena. Poď, poď. A dopredu. Kolena stále idú. Len sa ti trup vymení. Smer. A dozadu. A dopredu. Poď, poď, poď. A dáme strany. A doprava. Poď. A doľava. A držíš bounce stále. A opäť doprava. A doľava. Teraz dáme, že? Dopredu a stále držíš bounce. Dopredu, dozadu, doprava, doľava. Dozadu, dopredu, doľava, doprava. Že proste robíš stále to isté, len vymeníš ten postup. Že dopredu, dozadu, doprava, doľava, dozadu, dopredu, doľava, doprava. A bounce akože stále ide, len aby ten smer sme si povedali. Tak poď, dopredu, dozadu, prava, doľava, dopredu, dozadu, doprava, doľava. Poď tento prvý. Dozadu, dopredu, doľava, doprava. A teraz to spojíš. Pojď ešte raz pomaly. Dopredu, dozadu, doprava, doľava, dozadu, doprava, doľava, doprava. Dozadu, dopredu, doľava, doprava, dopredu, dozadu, doprava, doľava. Je to trošičku komplikované na hovorenie, ale tancom to určite zvládneme. Poď ešte raz pomaly. A vymeníš. A opäť dopredu. A dozadu, doprava, doľava. A dozadu, dopredu, doľava, doprava. Skúsime s hudbou. A 5, 6, 5, 6, 7. A dopredu. A dozadu. A dopredu. A dozadu. Ešte poď, poď. Trošku som sa zasekla, ale to nevadí. Držíš, držíš, poď.
len točíš. Do hudby. Ja. Do druhej. A doprava. Do druhej. Dáme si teraz. Točíš, noha. Točíš, noha. Točíš, noha. Točíš, noha. Do hudby. 5, 6, 7 a... Poď. Ruky robia taký oblúček, ale je to na tebe. Môžeš držať pri tele, hore. Je to na tebe. Ja len točím a keď zastavím s nohou, tak zastavia aj ruky. Ca, pa, ca, ha, ca. Točíš a točíš, ha, točíš, ha. A do hudby 7 a. Ej. Teraz si s tým trošku zacestujeme. Je to taktiež veľmi jednoduché, len otočíš proste hrudník a noha. Akcent na poslednú dobu. Ha, ca, ha, ca. Vieme. Otočíš, dáš dozadu. Otočíš, dáš dopredu. Stále tá istá noha. Otočíš, dozadu. Otočíš, dopredu. A teraz točíš do druhej. Ca, dozadu. Ca, dopredu. Jednoduché, zvládneš to. Točíš, dozadu. Točíš, dopredu. Točíš, dozadu. Točíš. Skúsime s hudbou. 5, 6, 5, 6, 7. Točíš, ha, ca, ha, ca, točíš. Ešte raz. Ca, ca. A keď dokončíš, len si to tak potvrdíš, si to ako stopko, len proste stojíš. Pa, ca, aha. A posledný. Tieto kroky majú proste, tam je dôležitý ten groove a ten bounce a ten proste ten pohyb skôr ako o ten krok, ako sme minule riešili, že criss-cross je proste nejaký daný krok, ktorý proste má nejakú danú formu a tu tá sa drží, ale dá sa jasne, že meniť, ale toto je taký viac taký pohybový krok pre mňa a ľahšie sa s ním dá freestylovať. To znamená, že môže s ním ľahko tancovať na party, doma, je to proste, je len o ten groove, je taký proste prirodzený pohyb, by som ako napríklad pri tomto pohybe. Držíš ten bounce dozadu a len proste ide koleno k nohe. Je to úplne simple krok, alebo pohyb by som skôr povedala. A ty ho len proste môžeš rozvíjať dvojitom. Proste jednoduché, napríklad aj s týmito slidemi. Dvakrát. Všade po priestore môžeš s ním cestovať. Aj toto, jasné, že... Úplne proste je to na tebe. Dáme si nejaké, opäť nejaké základné kroky. Zopakujeme si aj z minula, iba tak rýchlo. Takže poďme na to. Minulú hodinu sme sa venovali veľmi základným krokom. Bol to criss-cross, ktorý vyzerá takto. Bol to šmolko. Teda vop, pardon, vop. Šmolko vyzerá takto. Sú to úplne jednoduché kroky. Harlem shake. Ca, ca, ha. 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 Ďalší bol Running Man. S ktorým taktiež môžeš cestovať. Proste máme veľa krokov. Dneska chcem, aby to bolo viac také uvoľnené tým, že sa nám blíži leto a blížia sa taktiež party, rôzne oslavy. A určite, keď je nejaká party, nebudeme tancovať nejaké proste veľmi ťažké kroky, tak sa naučíme niečo, čo je viac spojené s groovom, ako som vám ukazovala tento proste jednoduchý krok, alebo pohyb skôr je toto. Ale dáme si proste nejaké variácie s groovmi a tak. Takže prvý máme teda, sme v kolenách a držíš ten bounce
A chcem vám iba ukázať, ako ho môžeš kombinovať, ten bounce. Držíš kolena. Držíš. Držíš. A poď. Drž, drž. Úplne jednoduché. Teraz vymeníš, že akcent pôjde hore. Úplne jednoduché. Len vymeníš ten akcent a hneď to inak vyzerá. A poď dole. A zase hore. Dáš strana. A teraz dáš zmenu, že keď ideš do jednej strany, ideš dole bounce. A aby bol medzi tým nejaký proste kontrast, tak ideš do druhej strany, ten bounce a ten akcent je hore. Že strana dole, doprava, a akcent hore, doľava. Ca, ca, aha. Dole a hore. Je keby si na tej pružine, proste na nejakej pružine a tvoj pohyb smeruje hore. Ha, ha. Ja si často pomáham s rukami, že ide niečo zo mňa preč a akcent vlastne stopneš. Tak poď. Dole. Raz. Dva. Hore. A dole. Dole a stále si jak pružina. Stále základom hip-hopu, ako som vám už povedala na minulého dne, je dodržiavať v sebe taký prirodzený pohyb, ten bounce v kolenách a proste byť taký prirodzený v tom. Hoci akom proste kroku. Či už je to ten criss-cross, nerobím to staticky, ale robím to s nejakým proste tvarom, s nejakým groovom. Napríklad teraz to ťahám dozadu s mojím trupom a hrudníkom. Teraz to budem ťahať dopredu. Že proste úplne jednoduchá zmena, ale urobiť to proste kontrast medzi tým krokom a dozadu. A dopredu. Taktiež to môžeš robiť v hociakom kroku, napríklad Harlem Shake, ako sme si minule hovorili. Dozadu a dopredu. Dozadu, dozadu a dopredu, dopredu. A dozadu a dopredu. A dozadu a dopredu. Proste ide len o ten pohyb. Takže úplne prirodzene, keď to cítiš dozadu, ťahaj dozadu. Keď to cítiš do strany, ťahaj do strany. Taktiež ten criss-cross môžeš dávať do jednej strany alebo do druhej. Chcem vás naučiť, že to nie je len o jednom nejakom kroku a ten krok proste tancuješ proste nejak staticky alebo iba jednou formou, ale dá sa strašne veľa kombinovať. Či už hudobne, či proste nejak rytmicky, alebo nejak s tým groovom. Je to proste na tebe, ako ty cítiš tú hudbu a ako sa tým vieš s tým hrať. Takže dáme si nejakú choreografiu, ktorá bude veľmi postavená na takých grúvoch a o takom prirodzenom pohybe. Takže poďme na to. Môžete pustiť tú skladbu a vydýchame sa trošku, lebo ja už sa potím. Takže máme tento krok, slide, úplne jednoduchý. Nech viete, že proste aj v jednoduchých krokoch sa vieme pohrať. Že to není len o tomto kroku, ktorý je proste je veľmi podobný tejto dvojkročke, kto to veľa ľudí tancuje, túto dvojkročku. Ale proste potiahneš tú nohu. Že toto je ten základný krok a my sa s tým pohráme, že pôjdeš dozadu, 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 ale dvakrát. Dozadu slide a teraz akýby tú dvojkročku ca, vrátiš. Idem trošku dopredu, aby sme sa nebuchli dozadu. Takže slide, slide, teraz ca, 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 ca. Ešte raz,
máš úplne klasický bounce v kolenách. Pri tomto slide ideš dozadu a dozadu a ha, ca, ha, ca. Aby bolo medzi týmito krokmi nejaký kontrast a nejaká zmena, tak ten posledný urobíš taký statický a taký ako stop timeový. Stop, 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 stop. Poď celé. Ca, ca, ha, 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 ha. Poď ešte raz. Ca, ca, ha, ca, ha, ca. Tu máš čas, lebo ideš ca a ca. Ale tu ideš ha, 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 ha. Tiež tu máš čas, len to je proste inak zadelené. Takže poď ešte raz. Ha, ha, ca, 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 ca. Ha, ha, a ešte raz. Ha, ca, ha, ca. Jednoduché, pokračujeme ďalej. Takže skončili sme ha, ca, ha, ca. Teraz kopneš koleno, opäť kopneš, ešte raz, aby sme vedeli, dozadu je slide, dozadu slide, ca, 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 dvakrát také kopance a dáme si k tomu nejaký proste, nejaký pohyb. Dobre, pri prvom ťaháš dozadu a pri druhom pôjdeme dopredu, áno. Aby sme tam mali nejaký kontrast. Takže poď. 5, 6, pomaly. Ca, ca. Stop, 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 stop. Teraz ideš dozadu a dopredu. Teraz ideš do strany a do strany. Ideš do stran. Iba proste pozeráš tým smerom, ktorá ide noha. Teraz ideš doľava najprv a potom doprava. Spojme si to trošku. Dozadu. Dozadu, ca, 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 ca. Kopeš dopredu. Teraz, aby si nezabudli, stále tá hruď proste mení ten tvar. Najprv ide dozadu, potom ide dopredu. Takže ešte raz. Dozadu, dopredu. Teraz pozeraš doľava. Pozrieš sa aj s hlavou, dáš akcent na tú hlavu. Ca, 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 ca. A keď ideš donútra, aj s hruďou, aj s nohami, celé to telo sa zaviera. Ca, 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 otvoríš, ca, ca. Poď pomaly, ešte raz. Ca, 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 ca. Kopneš, kopneš, ca, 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 ca. Rytmicky je to ca, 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 ca. Jednoduché nohy idú ca, pa, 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 pa. Papa, keď si na mieste zavreš, ideš do strany, otvoríš aj s hlavou, aj s celým telom, otvoríš to. Ca, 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 ca. Poďme trošku pomaly, už ideme pomaly dosť, ale aby sme to chytili do seba, už po dozadu, dozadu, ca, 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 ha, ha, ca, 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 ca. Toto je rýchle, ten koniec je rýchly. Ca, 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 úplne len proste rýchly. A akcent, akcent. Ešte raz. 5, 6, 5, 6, 7. A dozadu, dozadu. Ca, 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 ca. Ha, ha, ca, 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 ca. Nezabudnite, ako ja som teraz zabudla, že dozadu a dopredu. Aby bol ten akcent. Posledný krát. 5, 6, 5, 6, 7. A ha. Ha, ca, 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 ha, a dopredu, ca, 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 ca. Ruky sú na tebe, taktiež sú uvoľnené, takže nechávam to na vás. Ja tam klasicky mám ruky proste, že keď idem na nejakú dobu, tak ich proste klasicky dám, nejaké by trošku za seba, ale je to úplne prirodzené, ca, ca. Môžeme ďalej, takže ha, ca, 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 ca. Teraz ideme tento krok, čo sme robili na začiatku. Otočíš svoju hruď a trup a dáš akcent na nohu. Ha, ca a druhá. Ca. Poď, ešte. A dáme to len dvakrát. Spojíme celé. 5, 6, 5, 6, 7. A dozadu, dozadu. Ca, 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 ca. Ha,
dopredu, ca, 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 ca. A teraz hneď ideš ten kruh, noha, kruh, noha. Ideme od ca, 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 ca. 5, 6, 5, 6, 7 a ca, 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 ha, ha. Ale asi sa vymenila strany. Ca, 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 ha. Najprv ideš doprava, až potom ideš doľava. Ca, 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 ha, ca, ha, ca. Spojíme. 7 a. Ca, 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 ha. Ca, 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 ha. Druhá strana. Ale akože taktiež to nechávam na vás, že keď je vám prirodzené ísť do tej, tak choďte do tej, lebo jasné, že niekedy sa to pomýli strany, ale ide len o ten pohyb proste. Jednoduchý pohyb. Trup, noha, trup, noha. Ideme ďalej. Dáme si. Ca, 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 ca. Ca, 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 ca. Dáme si teraz nejaký, aby tam bol nejaký kontrast, tak si dáme ca, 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 ca. Koleno ide s hrudou spolu, len ideš k jednej strane a do druhej strany. Že to proste vytočíš. A teraz kontrast dozadu. A dopredu. A dozadu. A dopredu. Dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. Takže trošku to spojíme pomaly. Ideš dozadu, dozadu, ca, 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 ca. Vykopneš k sebe, ca, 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 ca. Točíš, točíš, ha. A teraz rozmýšľam, že ako to prepojíme, aby to dobre vyzeralo. Ešte raz. Pomaly ideme. Ha. Ha. Ca. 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 Ha. Ha. Ca. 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 Ha. Ca. Ha. Ca. K sebe. K sebe. Dozadu. Dozadu. K sebe. Odzadu. Ha. Ha. Ca. Áno, dáme to tak. Takže, trup, noha, trup, noha, dva, s hrudníkom ku kolenu, ca, ca a dozadu, ha, ha, teraz urobíš ca a teraz urobíš taký akcent, že jak ty dvojité, len dáš po jednom, ha, ca. Najprv idú dva k sebe, ďalšie dva od seba, k sebe, od seba, ca, ca a taký slide. Takže ca, k sebe, ha, od seba, k sebe, od seba, ca, ca, ha. Ruky taktiež nechám na tebe. Ja tiež proste, keď utekám, tak nemám ruky tu, ale mám ich niekde pri sebe. Ca, ca a len položíš a ťahneš dozadu, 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 dozadu. Dáme pomaly od tohto. Ideš koleno k sebe. Koleno od seba, koleno k sebe, koleno od seba, ca, ca, a ca. Keď ťahneš a tá doba posledná, nech je tá doba, keď príde tá noha k tej druhej, aby tá druhá vyznela, že proste dokončila sa. Ideme pomaly celé, ideme pomaly celé. Takže poď, 7 a, dozadu, dozadu, a 2, ca. Ca, ca, ku kolenu, ca, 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 ha, ha, ca a dozadu, dopredu, dozadu, ca, ca, ha, ca. Skúsime v tempe, 5, 6, 7 a. Koleno, koleno, ca, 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 ca. Dáme, že ca, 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 ha. Raz, dva, tri. Na dve doby. Ťaháš na dve doby.
ca, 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 ha. Poďme ešte raz, pomaly. Ich dostajeme do seba. 5, 6, 7. A, ha, ha. A, 2, ca, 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 ha, ha. Pa, ca, ta, ca, ha. Dozadu, dopredu, dozadu, ca, ca, ha, ha, ca. Môžeme skúsiť v tempe. A niečo si ešte pridáme. A dokončíme si to. Počkáme na hudbu. 5, 6, 5, 6, 7. A. Ca, kontrast. A dozadu. A dopredu. Ca, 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 ca. Ha. Ha. Dopredu. Dozadu. Dopredu. Dozadu. Ca, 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 ca. Na konci môžeš lusknúť, že potiahneš, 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 ca a lúskneš, aby sme to proste ukončili túto dobu. Raz, dva, tri, ha. Ideme ešte raz v tempe. 5, 6, 5, 6, 7, a dva, ca, a koleno, a koleno, ca, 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 ha, ha, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, ca, ca, ha, ca. Dobre, môže byť. Počkáme si na hudbu a ešte si tam niečo pridáme nakoniec. Nech to máme ešte trošku predĺžené. Prejde si to každý sám. Nech sa mu to dostane. Tak poď sem. Dva. Dva. Jeden. Jeden. Ca, ca. Ca, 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 ca. Ha, ha, ha. Pohrajeme sa teraz trošku s nohami, nech tam máme nejakú halus. Že potiahni, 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 ha. Tá noha, na ktorej je akcent so špičkou, pôjde ca, ca. Že peta, špička, pridá sa druhá, peta, špička. Takže ťaháš, ťaháš, ťaháš. Ca, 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 ca. Poď, ťaháš, ťaháš, ťaháš. Lusk, peta, špička, peta, špička, peta, špička, peta, špička. Po ešte raz pomaly. 5, 6, od slajdu. Ca, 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 ha, ca, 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 ca. Dáme to trikrát, nech nám to vidie do hudby. 5, 6, rýchlejšie. Ca, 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 ha, ca, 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 ca. To ide rýchlo. Ide to veľmi rýchlo, ale vy to zvládnete. To proste máte na čas pri tom slajde. Ca, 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 ha, ca, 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 ca. A už sa len otočíš. Ha, ha. A dokončíme si to. Takže poď ešte raz pomaly. Držíš, držíš, držíš. Ha, ca, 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 ca. Ha, ca, ca. Takže toto urobíš trikrát. Peta, špička, peta, špička, peta, špička. A už automaticky ťa to ťahá, takže sa otočíš, máš stále prekrížené nohy, otvoríš, opäť zatvoríš. To je proste criss-cross, ako sme minule robili, že prekrížuješ a odkrížuješ, prekrížuješ, zakrížuješ, otvoríš, zatvoríš. Takže poďme od slajdu pomaly. Slide, slide, slide. Potvrdíš s lúskom. Peta, špička, peta, špička, ca, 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 ha, ca, ca, ca. A teraz si to ešte nejako dokončíme, nech to vyzerá. Po ešte raz od slajdu. Ha, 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 ca, ha, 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 ca, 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 ca. Otočíš, ca, ca, ha, ha. Skončíme, že otočíš, otvoríš, zatvoríš, otvoríš a teraz urobíš, že ešte raz otočíš, otvoríš, zatvoríš, otvoríš, ca, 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 ca. Že proste stále dodržuješ ten princíp, že prekrižuješ a odkrižuješ nohy. Takže poď, ca, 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 trikrát urobíš, otočíš, klasicky, otvoríš, zatvoríš, otvoríš a teraz urobíš ca, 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 druhá, ca. Jednoduché, prekrižíš, zakrížiš,
Stále ich máš akože prekrížené. Ca, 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 ca. Ca. Dostan do seba, pomaly. Ha, ca, ca. Stále proste ten princíp jak crisscross, len to robíš postupne. Ca. Ca. Ideme od peta špička, peta špička a od slajdu, samozrejme. Takže poď. 5, 6, 7. Ha, ca, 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 ca. Ha, ca, ca, ha, ca, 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 ca. A dáme si to len raz. Ca, ca, ha, ha. Skúsime celé pomaly. 5, 6, 5, 6, 7. A, ca, ca, ha, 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 ha. Kontrast dozadu, dopredu. Ca, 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 ca. Točíš noha, točíš noha. K sebe, od seba. K sebe, od seba. Ca, ca, pa, pa, pa. Ca, ca, ca. Pardon. Ha, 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 ca. Ideš von, von a k sebe. Pardon. Von, von, k sebe, k sebe, k sebe. Otočíš ca, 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 ca. Také, že to na tebe kľudne proste, keď to cítiš s prednou, daj to s prednou, keď to cítiš so zadnou, daj to so zadnou. Je to na tebe. Vždy tancuješ, ako ty cítiš, nie ako ti druhý káže. Jasné, že niekto ťa musí viesť, ale vždy tancuješ ty, ako to cítiš. Takže poď pomaly, ešte raz. 5, 6, 7, dozadu. Ca, ca a 2. Koleno, koleno. Ca, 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 ca. Točíš. Točíš. K sebe. Od seba. K sebe. Od seba. Ca, ca. Slide, slide, slide. Von. Ca, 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 ca. K sebe. K sebe. K sebe. Točíš. Ca, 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 ca. Máš? Ak máš? Ešte raz pomaly. Ca. Ca. A dva. Dva. Koleno. Koleno. Ca, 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 ca. Točíš. Točíš. K sebe. Od seba. K sebe. Od seba. Ca, ca. Ha, ha, ha. Ca, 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 ca. Ha, pa, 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 ca, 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 ca. Skúsime s hudbou a v tempe. Peť. Vás sami. Takže pome. Dáme si to tak, že pomaly, so mnou a sami. Takže poď pomaly, raz. Ca, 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 ca. Koleno, koleno, ca, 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 ca. Točíš, ha, točíš, ha. Koleno k sebe, koleno od seba. Ha, ca, ca, ca. Ta, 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 ca. Ha, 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 ca. Ha, ha. Točíš, ha, ha, ha. To už nechávam na tebe, ten koniec, proste len dodržuj proste prekríž, odkríž, crisscross a tak. Dáme si to raz rýchlo a raz sami si to zatancujete. Po ešte raz, 5 a v tempe. 5, 6, 7 a... Ca. Ha. Ha. Ca. Ca. Ha. Ha, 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 ha. Ešte raz. Zatancujte si to sami, nekúkajte na mňa, ale zatancujem si to s vami, aby som tu bola pre vás, aby ste sa mohli pozrieť. 5, 6, 5, 6, 7, a! Ca. A koleno. Ca, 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 ca. Ha, ha, ha. A dva. A jeden, jeden, ca, ca, ha. Ha, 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 ha. Ha, ca, ca, ca. A je na tebe, jak ukončíš. Takže toto bola krátka choreografia, ktorá bola, by som povedala, viac zameraná na taký proste pohyb, na nejaké rytmické veci a je to také nabalovanie, ja neviem, nejakého kroku a ďalšieho pohybu a stále niečo nabaluješ, takže je to také, že skôr uvoľnenejšie ako nejaké, že
tancuješ len crisscross running na nejaké kroky. Takže je to na tebe, ako túto choreografiu a variáciu tancuješ. Som veľmi rada, že ste sa zúčastnili a že ste tento livestream a tento workshop videli. A teším sa na vás na budúce. Ďakujem.